Odprezentujeme úplne nový typ vzdelávacieho procesu a vzdelávacej akcie súvisiacej s filmom a bude sa to volať Svet médií. Prejdeme si kinematografiu, videoklipy, reklamy a budeme sa rozprávať o tom, prečo americká kinematografia funguje tak, ako funguje, prečo nás baví a prečo je iná ako európska. Prejdeme si to, čo sledujete doma na internete, chodíte do kina a budete sa na to pozerať možno po tých 90 minútach úplne inak. Prejdeme si filmy, ktoré zmenili svet. Prejdeme si najzaujímavejšie svetové filmové reklamy. Prejdeme si scény z hollywoodských filmov, ktoré sú zaujímavé na rozbor. A potom sa pôjdeme pozrieť na svetové videoklipy a o tom, čo to je dobrý videoklip a ako to funguje, keď je videoklip naozaj dobrý.